2. januárový týždeň potrápila bohatá snehová nádielka nielen naše mesto, ale aj celé okolie. Zimnú údržbu u nás vykonáva spoločnosť TEDOS. Oproti minulému obdobiu sa musí mesto postarať okrem ciest aj o chodníky, ktoré sú vo vlastníctve samosprávy. Na každej smene pracuje 8 ľudí a jeden dispečer. Tieto smeny sa striedajú v 12-hodinovej smene. Technika sa nasadzuje podľa potreby, to znamená, že máme 4 traktory, 3 multikári s posypacím zariadením a zariadením na odhrňanie snehu. Máme následne jeden veľký sypač, ktorý slúži na odhrňanie a takisto na posypanie solov a solánkov. Plus nasadzujeme ručné náradie a univerzálne nakladače typu UNC. Aj u nás v redakcii sa objavilo niekoľko kritických telefonátov. Občania sa dožadovali okamžitého vyčistenia chodníkov, prevažne v ich blízkostiach. Po 48-hodinovom intenzívnom snežení sa s kalamitou trápili mnohé mestá na Slovensku. Je pochopiteľné, že každý občan považuje tú svoju lokalitu, ten svoj chodník a svoju cestu za prioritu, ale nie je možné, aby sa v priebehu jednej hodiny vyčistili všetky chodníky a cesty v celom meste. Všetká technika, ktorou disponuje firma TEDOS vrátane subdodávateľských zmluv, bola v noci permanentne v prevádzke. Žiaľ, po prehrnutí ciest boli prakticky po hodine v rovnakom stave. Zimná údržba, respektíve plán zimnej údržby, počíta s kategorizáciou komunikácií. A na základe tejto kategorizácii sú jednotlivé komunikácie odhrňané podľa frekvencie pohybu na jednotlivej komunikácii, či sa jedná o vozidla, alebo sa jedná o chodníky. V zmysle tejto údržby a tohto plánu sa nám podarilo zabezpečiť, dá sa povedať, bez problémov a bez výhrad údržbu samotných ciest. Problém naozaj ostáva pri zabezpečení údržby na chodníkoch. Údržba chodníkov je sťažená tým, že do veľa lokalít nie je možné zabezpečiť prístup strojov. Jednak bránia vozidlá, ktoré parkujú na chodníkoch, hlavne teda na sídliskách, pri obytných domoch. Jednak sú tam ďalšie prekážky v podobe dopravných značiek, stožiarov verejného osvetlenia a podobne. V súčasnosti sme mali k dispozícii 10 aktivačných pracovníkov, ktorí majú na starosti dočisťovanie práve lokalít, kde nie je prístup strojovej techniky. Množstvo občanov zobralo lopaty a tak, ako boli zvyknutí, prehrnuli si chodníky v blízkosti svojich domov. V prvom rade by som sa chcela poďakovať všetkým tým, ktorí vyhrnuli rukávy a pustili sa do práce pri čistení nášho mesta. Veľmi si vážim tieto aktivity a verím, že v budúcnosti sa dohodneme, akým spôsobom budeme naše mesto čistiť. Objektívne treba priznať, že zjazdnosť ciest u nás bola na lepšej úrovni ako v susedných mestách. Osvedčil sa aj posyp solankov, čo si pochvaľuje väčšina motoristov. Treba ďalej povedať, že sme zriadili aktuálne linku, kde je možné nahlasovať nedostatky pri zabezpečovaní zimnej údržby, budúcnosti samozrejme aj letnej. Sú to čísla 159, 7629, 148 a mailová adresa udržba@banovce.sk. Tu môžu občania aktuálne nahlasovať všetky svoje pripomienky zabezpečovaniu zimnej údržby. V prípade, že v blízkosti chodníkov parkujú automobily a nie je šírka tohto priestoru viac ako 1,6 metra, nie je možné ho očistiť. Aj tu sa však uvažuje o nákupe menších snehových fréz, ktoré by slúžili na takéto priestory. Veľmi mi záleží na tom, aby občania boli s prácou mestského úradu a zamestnancov mesta spokojní. Preto plánujeme zorganizovať stretnutie s domovými dôverníkmi, kde by sme sa dohodli na tom, ako zintenzívniť nielen čistenie v zime, ale aj v letných mesiacoch. Mestský magistrát poprvýkrát odpratával aj snehové bariéry na krajniciach na hlavnom ťahu mesta. Primátorka chce nájsť najoptimálnejšie riešenia pre zvládanie kalamitných stavov. Prednostná mestského úradu osobne s konateľom spoločnosti TEDOS kontrolovali vykonávané práce v meste. Na teraz je mesto očistené a cesty sú zjazdné. V prípade, že mesto pokrie hustejšia snehová perina, posnažíme sa objektívne zhodnotiť efektivitu a rýchlosť vykonávanej práce.